presne, nie? Ešte hlavnú kategóriu si určite. Za juniorky, nie? Jak to, že nie? Ja no najdeš to. Ja budem brať číslo. 87. Takže očakávame... To je špionáž, profesionálna špionáž, čo tomu varí. Okopírujú, jak mi... Aj. Nie, toto sa mi páči, ten systém. Dajte mi ten žlutý. Mečárske mešte. Zdraví. Joži, za tebe. Na zdravie. Dobrý kuchár. Ale kalab hore. Robí. Každýňa, keby si bola šikovná, proste možno. Najväčší fan. Ale na fotbal jak hral. Hej, počúvaj, keď si poviem, že ja bol to vyjadil. Ale také. Číslom 67 Vávajk Adrián z Dulovej Vsi časom 24:22. Sebastova 39:20, taký minútku do vtedy. Gratulujeme. Janik, stoj tam první. Pristáne. To peníze do jedna teda. Super, pojď sa. Gratulujeme. Ľubí, máš na to. A v kategórii juniorky v behu na 4100 metrov sa stala Barbo.
Keby prišiel predávať ceny v tej krásnej kategórii, to znamená Z Stanovčáková. Zuzka. Žeby. Gratulujeme. Mám druhé. Pozornosť, keďže pani Zatorská dosiahla aj najlepší čas v kategórii žien, tak dostáva ešte špeciálny bonus, takúto bežkyňu. Gratulujeme. Bude ešte potom... Pri tejto príležitosti mi dovoľte odovzdať pamätnú plaketu. Oblastný bežecký spolok Prešov za uplynulé 12 ročníky po dohode alebo po nejakej porade s vedením tohto behu na Minčov sa uzhodol, že udeľuje pamätnú plaketu doktorovi Jozefa Kržiaču Kalšetu. Ale i Feltovič tam má byť. Srdečná vďaka. Hádam, pri ďalších ročníkoch dojde aj na ostatné mená, ktoré sú naklonené tohto behu. No nechcem teraz menovať, aby sa niektorý neurazil. Takže ďakujem za pozornosť. Tovičovi a takisto by som chcel ešte, neviem, či ho tak nevidíte tu, Martin Jura, ktorý bol vlastne tiež jedným z tých troch, ktorí sme prišli s takouto myšlienkou využiť tento priestor a zabehať si na Minčov. Ďakujem. A víťazom v tejto kategórii so štartovým číslom 16 sa stal Andrzej Lugoš z Poľskej republiky časom 22:03. Tí, ktorí chodíte na tento pretek už viac rokov, tak vlastne vidíte na stupne víťazov dvoch víťazov, aj keď máme vlastne tú štatistiku. Takže srdečne gratulujeme. Ako ste si všimli, Andrzej Dlugoš okrem teda toho bežného dostáva aj takisto bežca za najlepší čas v mužských kategóriách 22:03. Ak ste si pozreli pozorne, tak ten rekord síce odolal, ale veľmi, veľmi tesne. Gratulujeme.